Ahojte chalani, aj babi, nie tak, ale ja vám idem ukázať combo The Strongest Battleground. Dobre, dajte like a odber, nezabudnite. To je iba len tak. Ideme na to. A tam je iba posledný jeden deň. The Strongest Battleground. Vidíte? Toto je posledný deň. Jej. Ideme do privátneho servera. Takže ideme. Ja to len robím, aby ste ma mohli lepšie počuť, lebo ja tu nemám mikrofón, tak používam mobil a to používam cez to, čo počúvame. Dobre, budem teraz ticho chvíľku a uvidíme, keď budem rozprávať. Teraz vám idem ukázať kombo. A áno, je to Wild Secret. No tak toto sa mi moc podarilo, ale idem to vypočítať. Takže ešte raz, nové kombo. Musíme ísť ešte raz. Toto posledné kombo bude určite perfekt. Dívajte sa pozorne a zopakujte to, skúste to zopakovať. To sa mi fakt nedopodarilo, tak ideme skúsiť 2 kombo, pokiaľ sa mi to jedno pekne podarí, tak to bude pekné. A skúsite to. Nie to ostatné, čo som sa pomýlil, ale možno to môžete skúsiť, ale tak to bude hrozné kombo. No neviem, ale možno to bude perfekt. A možno to bolo perfekt. Ideme to skúsiť ešte raz. Neviem, či si to budem zapamätať. To sa mi nepodarilo, no viem si to zapamätať, ale je to skúšať ešte raz.
No, to bolo perfektné, ale neviem, či spravia to k tomu si žene. Pane Bože, sa lagujem. Ale mám ešte i nejaké dobré kombo zo Saitama. Ešte jedenkrát toto, potom bude Saitama. No, tak to nie, ešte raz, to bude perfekt teraz. No, tak to bude perfekt. No, tak dobre, teraz ideme Saitama. Ideme na to, let's go. Go. Ideme na to. Ja už toto točím 6 hodín a 50 minút sa mi zdá. Neviem, asi 6 minút a 50 minút tiež. No, už 7. Ešte raz, lebo ho musím zabiť. Teraz musíme počkať do prčíc. Nie, ešte nie. Až teraz. Tyjo, by sa mi robil. Čo chceš? Je. To je moja nabíjačka.